Za rozliku od druhých poľnohospodárskych kultúr, ktorí še nemohli štučno navodňovať i ktorí precerpeli ozbiljni odškodovania pre sušu, vinicu ona nenačkodzela. U vinici Ruski dvor pri Berkasove oberačka počala veľa skorije jak zvyčajno, už stredkom prešloho týždňa. Oberačku sme počali v toho týždňa. Perše sme oberali šardone za kupca za Zoplencu, naoberali sme 8 toni i nam ostalo ešte da 3 toni da napravíme sebe vina za akcionárov. A pooberali ste to ty? Toto sme ešte nie pooberali, najutre, lebo na pojutre to budeme robiť. A dneška co oberáte? Dneška oberáme Frankovku, italijanski Riesling za kupca od Trsteníku. Trnava še volávala. I keľo on naručil? Teraz dneška da 7-8 toni doma že naoberáme teľo i na jutre horeli, a na jutre troška podla chvíľa, ta vec na jutre to vypatrenie bude za tej roboty nič. Ruski dvor akcionérske društvo. Tu kolo 8 hektárov vinici, rod Dobri, 2 raz vekšie Loňskovo a robotníkov Češko najs. Taše akcionére dohvareli, že oni pomohnu. Prešlo týždňa oberali 4 kerestúrsky a toho 4 ďurďovské akcionére. Plánuje, že poneže vina ostalo i od prešlého roku, hoľem polovku hrozna predac a ostatok znova prerobiť do vína.